3, 4, klapka číslo 1. 2020. Áno. Srdečne vítame. Nie, pozrite sa, koho ja tu dnes mám v našom videu. Dobrý deň. Náš nový člen našej rodiny Business List, nový zákazník nášho produktu Osobný operatívny leasing, televízny moderátor Pavel Bosarnovský. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, že ste nás takto uhostili v vašom novom aute. Veľmi sa z neho teším a teším sa aj z toho, že som vlastne, ja som sa dlhšie odhodlával už, tým myslím niekoľko rokov, k operatívnemu leasingu. Ale ten produkt, ktorý je práve teraz, je tak skvelý, že som sám seba presvedčil, že už nie je na čo čakať. Povedzte nám niečo viac o tom, aký je skvelý. No minimálne v tom, že všetky veci, ktoré ako vodič musím riešiť, alebo majiteľ auta, teraz riešiť nemusím. Takže naozaj iba jazdím a celý ten servis, počnúť s klasickým servisom, počnúť s asistenčnými službami, poistenie, diaľničná známka, všetko je vybavené. Aj ŠPZ-ku som dostal, teda evidenčné číslo. A ďalšia veľmi dôležitá vec je, keďže som živnostník, zrátal som si náklady, ktoré mám teraz, ak auto vlastním, a ak si ho prenajmem od vás na 2 roky, teda od Business List, tak som zistil, že veľmi rýchlo dokážem ročne ušetriť až 40% nákladov, čo je veľmi pre mňa pozitívne. A toto bol presne ten moment, kedy som si povedal, už to nebudem ďalej odkladať, lebo my Slováci sme takí, že potrebujeme nutne niečo vlastniť. A pri tom aute som si už dávno hovoril, že to je jedna z tých užitočných vecí v živote, ale na to, aby som ju používal, nemusím ju vlastniť. Vy ste to všetko tak krásne povedali, že neviem, čo sa opýtať. To tak samo. Áno, tak samo, hej. Čím to asi budeš? Opýtam sa, aké auto ste mali predtým a čo ste urobili s tým vašim teda starším vozidlom? Ja som veľký fanúšik kombi automobilov, pretože v nich dokážem veľa užitočných vecí poprevážať, keďže mám viacej vecí, ktorým sa venujem. A častokrát musím cestovať a vždy niečo vozím. A veľká pomoc od Business List bol aj predaj môjho jazdeného auta, takže vlastne mením kombi za kombi a prechádzam k inej značke, ale to podstatné je, že sme dokázali veľmi úspešne, veľmi rýchlo a zase bez nejakých starostí predať to staré auto. Super, ja sa tak teším, teda si to všetko za nás povedali, aký to je skvelý produkt, pretože je, my sme teraz prednedávnom určite oficiálne launchli, takže sa veľmi z toho tešíme, že vás oslovil. A ďalšia vec je vlastne, ja to beriem ako dobrý úvod k spolupráci, ktorú pripravujeme, vždy je dôležitá uveriteľnosť, čiže asi ťažko by sme napríklad na pôde športových podujatí alebo športovo-leasingovej spolupráce riešili nejaký produkt, ak by som mu sám neveril. A preto, keď som už na prvom stretnutí počul, že ten produkt máte, tak si hovorím, ja budem prvý, ktorý ho testujem a veľmi sa z toho teším. To znamená, tá spolupráca vždy by mala byť win-win, uveriteľná a v tejto chvíli nie je niečo riešiť, pretože ja sám som vlastne prvý v rámci Florbalového zväzu, kto využije tento váš produkt a veľmi sa z toho teším, budem ho rád odporúčať kolegom, pretože ho budem žiť dennodenne a využívať všetky benefity, ktoré poskytujete. Presne ako ste povedali, plány máme, takže tešíme sa na spoluprácu. Super. Ja som navrhovala, že poďme si to autíčko pozrieť trošku aj zvonka, že aké ste si teda vybrali a prečo. Dobre.